Vieš o tom, že ak odmietneš exkluzivitu, môžeš prísť až o 1000 eur pri predaji tvojej nehnuteľnosti? Exkluzivita nie je o viazaní. Je o stratégii, zodpovednosti a ochrane ceny nehnuteľnosti. Exkluzivita nemusí byť pre každého, ale vo väčšine prípadov naozaj funguje. Myslíš si, že viac realitiek znamená rýchlejší predaj a za viac peňazí? Omyl, nie je to tak. To sú 4 dôvody, čo bez exkluzivity môžeš očakávať. Čím viac realiťakov, tým je z toho väčší chaos. Reálne to znižuje cenu nehnuteľnosti Marketing vôbec nie je na vysokej úrovni. a zodpovednosť maklérov je nulová. Buď si vyberieš makléra, ktorý ti bude garantovať cenu, zodpovednosť a výbornú marketingovú stratégiu. Alebo prídeš o svoje peniaze. Ak chceš aj ty vedieť, či má exkluzívna zmluva pre teba zmysel, Tak nás neváhaj kontaktovať. tu sú naše telefónne čísla a my sme tu pre teba. Pekný deň.